Ahoj, tu je Lukáš a dnes tu so mnou je ďalší zaujímavý tech, ktorý dúfam, že vás zaujme. Volá sa Top 10 tajomstiev a poďme na to. Prvá otázka, produkt, s ktorým sa cítiš ako za milión? To som rozmýšľal, buď že make-up, že mi to zjednotí pleť a cítim sa fajn, alebo napríklad vlasy, keď si upravím a takto. Ale keby som mal niečo vypichnúť, fakt, že nejaký produkt, tak by to bola asi vôňa. Moja najobľúbenejšia Versace Pure Homme. Táto modrá moja klasika, už neviem, či mám tretie či štvrté balenie, a toto je dokonca 200 ml, čo je úplne moja taká signature vôňa, signature fragrance, ktorú mám veľmi rád a naozaj s ňou sa cítim tak, že fajn. A niekedy, keď idem na úrad niečo vybaviť, dlho stojím, ale sa tak nadýchnem a sa tak akoby prihôňam sám sebe, ale samozrejme po dlhšej dobe to už necítite. Ale dokonca niekedy, keď mám zlú náladu, si len streknem na ruku a tomu si pričuchám, že túto vôňu naozaj milujem a dalo by sa povedať, že je to také niečo, čo mi dá ten taký naozaj pocit, že cítim sa dobre a fajn. Ďalšie tajomstvo tvojej pleti alebo nejaký tip na starostlivosť, takže ako viete, o pleť sa treba starať, čistiť, krémovať, hydratovať a podobne. A keby som mal dať nejaký extra tip, robil som aj video, určite vám dole nechám link, o chemickom peelingu. To je naozaj podľa mňa úžasná vec, je to prírodná vec v podstate, lebo aj keď niekto hovorí podtierať si pleť s citrónom, to tiež obsahuje ovocné kyseliny, aj keď niekedy kusnete do ovocia a za vás tak zaleme v zuboch, tak vlastne tá kyselina, čo vám vôjde do toho zuba, tak je to o tom, že je to dosť prírodná vec, ten chemický peeling. Samozrejme existuje viacero druhov, ja hovorím o tom z tých ovocných kyselín napríklad, ktorý ja mám veľmi rád, kyselinu glykolovú, a je dobrý napríklad aj na mastnú pleť. Čiže odmasťuje, prečisťuje pory, potom na staršiu pleť, jemné vrásky, pigmentové škvrny, aj pigmentové škvrny po akné a taktiež aj na suchú pleť odstraňuje tú zrohovateľovú vrstvu, ktorá je na suchej pleti, aby lepšie mohla prijímať tú hydratáciu, živiny. Takže naozaj je to taká obnova aj pre mladších, aj pre starších, všetky typy pleti a mám veľmi rád tento produkt. Hlavne je dobrý napríklad na jeseň, keď už nesvieti to slnko, lebo to je tam dosť nebezpečné, a na nejakú takú tú obnovu, taký ten refresh dá to tej pleti, čo to má veľmi rád. Ďalšie trojka, tajomstvo tvojich vlasov, alebo nejaký tip na vlasy, alebo celkovo. Vy mi celkom vždy píšete, že aké mám super vlasy a takto, ale ja som niekedy z nich trošku nešťastný, alebo takto, ale to asi každý, že to vníma trošku ináč, alebo vie, aká je za tým starostlivosť. Ale určite, čo by som odporúčil, to je asi také všeobecné, asi vás tým veľmi nepoteším, ale nejak nefúkať, keď nemusíte, nežehliť, nekulmovať, keď nemusíte si, ani nefarbite vlasy, vtedy budú naozaj najkrajšie a odporúčal by som možno ešte masku dávať si pri každom umývaní, hoci ju dáte len na minútku, masku stále. Niekto vraví, že to je veľa, musíte zistiť, ktorá maska vám vyhovuje, alebo aspoň ten kondicionér, ale masky sú podľa mňa výživnejšie, lepšie. A kondicionér je len taký akoby slabší odvar. Takže tá starostlivosť, nič ako úplne nejaké špeciálne na to nemám. Nechodiť ešte s mokrými spať. A to by boli asi všetky také tie typy, ktoré už možno ale aj poznáte. Tvoje najväčšie pravidlo diety, alebo čo by si také poradil pri diete? Neviem, ja som nejak extra nikdy nedietoval. Ako boli obdobia, keď som nejaké kilo chcel schudnúť alebo čo, ale ja mám celkom rýchly metabolizmus, som vám spomínal, takže nejak som sa extra nad tým netrápil. A určite neísť večer prežrať, to by bolo také možno základné. Možno s trošku až s takým prázdnym žalúdkom, že cítim, ešte to, čo by som zjedol. Ako vraví sa, že by sa nemalo chodiť hladný spať alebo celkovo, že by sa malo stále počas dňa jesť, takže aby ste nemali nikdy ten pocit hladu. Ale ja si myslím, že to je celkom taký fajn, že keď idete spať a ste taký akoby že nenajedení a potom keď sa zobudíte, už nie ste hladní a ešte také 2-3 hodinky možno trvá, kým si zase ten organizmus uvedomí, že je hladný. Takže to by bol nejaký taký môj tip, keď mám niečo také vypichnúť, čo sa týka tej diety. A ďalší tip na cvičenie. No ja nejak extra necvičím, ale mám hrozne rád bicyklovanie v lete, viac menej skoro každý deň, čiže nejaké to kardio by som asi odporúčil, čo je také dobré, najprirodzenejšie, alebo potom okrem toho bicyklovania korčule si myslím, že sú úplne super. Behanie samozrejme je tiež fajn, ale veľa ľudí, čo mám známych, tak dosť to je na kolena zaťažujúce, takže musíte mať dobrú obuv, nebehať po betóne a aj tak si tie kolena podľa mňa opotrebováte.
a nejaké to cvičenie extra, nejaké zdvíhanie činiek alebo takéto, podľa mňa je to dosť neprirodzené. Ako určite nejaké svaly by mal mať chlap, alebo celkovo aj ľudia si spevniť svaly, ale nejaké extrémne svaly podporované ešte tabletkami, dopingom a neviem čo, nie je to podľa mňa prirodzené. Ako, nie je prirodzené byť tučným, to si tiež myslím, že dnes je taká doba, že akoby sa tlačí to, že krásne je byť viac zaokrúhlený. Ľudia sú prirodzene štíhli. Si môžete pozrieť aj v prírode, nemáte nejaké tučné zvieratá extra, ako niektoré druhy samozrejme, ale že sa to viac tlačí akoby do popredia. Neviem, či to je nejaký ťah tých spoločností, aby sa viac kupovalo jedlo a takto. Človek je od prírody štíhly tvor. Samozrejme sú výnimky, chorí ľudia majú ťažkosti, ale podobne chápeme sa. Ale nie je dobré podľa mňa byť ani nejaký extra tučný, nejakú nadváhu mať. To vám neprospieva. A zase ani nejaké úžasné mať 120 kg to svalí a sú z toho väčšina, aj keď sú nejaké nafúknuté alebo takto. Uvedomte si, že ten človek 120 kg má také isté srdce, ako keď mal 65 kg alebo 70, ale musí samozrejme intenzívnejšie byť a je to väčšia záťaž a aby som povedal tak kruto, že skôr zomrie. Takže trošku som sa rozhovoril pri tejto téme. Takže tip na cvičenie je najlepšie podľa mňa nejaké kardio, či už prechádzka, bicykel, korčula, to je asi také najzdravšie a pritom viac menej zapojíte celé telo, aj keď sa to nezdá. Aj keď hlavne tie nohy, ale ono aj celé telo je do toho zapojené a držíte sa v nejakej kondičke, aj ste taký viac, že vystretí. No pri bicyklovaní možno až tak nie, ale to je už o tom vašom držaní tela. Dobre, dlho som odpovedal na túto otázku, poďme ale na ďalšiu. Parfém, tvoja najzbraň, čo sa týka parfému, čiže znova ukážem tento istý, ktorý som vám ukázal, ktorý mi dáva ten pocit, že milión bucks. Versace Pure Homme, mám ho naozaj veľmi rád, je to taká moja pre mňa typická vôňa a veľmi mám rád aj iné vône od Versace. Dlho vydržia, kvalitné a sú také zaujímavé, nie sú také, ja som to povedal, také klasické, akoby heterácké, nejaké ten Max a Hugo Boss, také prvoplánové, ale to má niečo také zaujímavé sebe, aspoň pre mňa minimálne a celkom mi to sedí na mňa. Dobre, ďalšie je kus oblečenia, pri ktorom sa otáčajú ľudia hlavu alebo niečo z svojho šatníka. No, ja by som povedal, že za mnou sa celkovo ľudia otáčajú, alebo nezvykle na chlapca mať takéto vlasy asi v dnešnej dobe, aj keď dlhé storočia, tisícročia, to tu bolo úplne normálne, že ľudia mali bradu, vlasy a dnes, akože keď má niekto bradu, tak aj mne ste písali viacekrát, že ohoj sa, alebo neviem čo, tak mne sa páči brada, budem ju nosiť, niekedy mám dlhšiu, niekedy kratšiu, vlasy som mal tiež niekedy stále krátke, teraz mám dlhšie. Ako vravím, možno do nejakého 20. storočia všetci mali chlapi dlhé vlasy, dlhú bradu a nikto to neriešil, zrazu tu pár rokov je hit, akože byť vyholený, neviem, všade, jak malé decko. A ako myslím tam priamo a toto nejak extra to nejak neuznávam, ale samozrejme záleží od každého vkusu. A už ani neviem, čo bola otázka, čiže za mnou sa otáčajú ľudia. Za okolo si myslím, že som taký výrazný typ, aj keď nechcem byť niekedy, tak si ma všimnú. A také asi najvýraznejšie, čo keď mám na sebe, alebo so sebou, by som povedal, že je táška. Robil som aj video, čo mám v táške, takže nechám vám link, pozrite sa na ňo. A tam aj ukazujem, čo mám v tej taške a túto tašku viac menej, keď nosím pre chlapov, tiež nie je také úplne klasické v dnešnej dobe alebo na Slovensku, že by mal nejakú tašku alebo brášňu alebo neviem čo so sebou, ale nosiť po vreckách, mať to napchaté, pokrčené občiansky, peniaze nahuľané, ako neviem o čom to je. Takže tašku nosím so sebou a si to ľudia pozerajú, vlasy a celková tá kombinácia. Takže som výraznejší typ a neviem, čo by som mal s tým robiť a vlastne ani nechcem s tým nič robiť. Každý by mal byť asi prirodzený taký, aký je a to je asi najlepšie aj za tú cenu, že sa to veľa ľuďom možno nebude páčiť. Dobre, ďalšia otázka. Najkúsok nejakého bižutéria alebo doplnku, tam bolo dokonca jewelry, čo, ako to preložiť, aj nie, že bižutéria, šperku, áno. Čo šperku? Tak pre mňa sú dosť typické napríklad takéto kožené náramky, ktoré mám veľmi rád. Tieto dva by som asi vypichol. Táto taký svetlejší, taká červenšia koža a táto taká chladná, hnedá až do čierna. Mám ich naozaj dlho, obidve sú z H&M-ka. Mám ich veľmi rád. Kožu som vám spomínal, že sa mi páči. Vôňa, textúra, celkovo kožené náramky, tašky, opasky a všetko obľúbujem, ale takéto náramky
takýmito prackami sa mi veľmi páčia. Také niečo ako nosí Johnny Depp, som ja tam ešte tak dávne, že som, no, chcem taký náramok a už nejaký mám. Takže tieto dva by som asi vypichol, také čo sa mi naozaj páčia. Kto je tvoj idol v obliekaní? Lebo tam bolo doslova, myslím, že napísané Style Crash. Takže ja nejaký idol v obliekaní nejakého chlapa rozmýšľam, že ani ma asi nikto nenapadne, ale zo žien napríklad Dita Von Teese, jej štýl sa mi veľmi páči, čiže dajme tomu, že Dita Von Teese je taká fakt, že echt žena, aj keď začala svoju kariéru, alebo v podstate už teraz asi až takto nerobí s tým striptizom, podľa mňa je to jedna fakt, že najelegantnejšia žena, aj hoď robí niečo také, čiže to je taký akoby ten paradox a kontrast, že je naozaj tak žensko-ženská, aj keď ona napríklad, ona nie je typicky úplne nádherná žena ako tvár, ona nemá až také úplne pekné črty tváre, ale aspoň vidíte na tom, že je to o tom vyžarovaní, ako sa prezentuje. A dokonca aj keď robí striptiz, že je to podľa mňa dáma. Chápeme sa? A nádherné šaty robí, keď má niečo na sebe, že uff, to sa mi páči. Napríklad, keď už mám niekoho z takých známych osobností vypichnúť. A posledná vec, povedz niečo, čo o tebe nevieme, niečo tajné. Tak napríklad je 3 hodín a ja som ešte dnes nič nejedol a v tomto som asi taký, že tak nárazovo jem, čo asi nie je dobré. A preto rýchlo skončíme a je to aj posledná otázka, lebo pôjdem niečo aj zjesť. Čo asi tak nejak by som to doplnil, ale robil som aj video 50 faktov o mne a tam sú nejaké zaujímavosti, kto ste to nevideli, kto ste možno noví na tomto kanále, tak si to pozrite, nechám vám tiež link. Čo tam sa dozviete nejaké viacero veci o mne možno, ktoré ste doteraz nepočuli. Čo dúfam, že toto video sa vám páčilo, ak áno, nechajte mi like, budem za neho rád. A ja sa budem tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa, čaute.